Pekne vás pozdravujem. Z kraja nového roku tu mám pre vás nový návod. Šatku som dokončila ešte koncom minulého roka. Túto nádhernú, pletenú, krásnu, veľkú hrejvu, ktorú som nazvala klasický, podľa slovenských takých tých starých pletených šatiek. Volá sa vlniak alebo vlnák. Ako len chcete. Dala som na ňu takéto strapce, tak pekne nahusto na spodku, aby ju jednak predĺžili a ešte jej dali taký ten mohutnejší nádych. Vzor je úplne jednoduchý, sú to len hladké očká a obrátené očká, takže nič komplikované, zvládnu to aj začiatočníci. No a obľúbená vlna, ktorú ja strašne milujem, pretože je to výborný materiál od Borgio de Pazzi. A táto je konkrétne 59, takáto čokoládovo hnedá. Ani to tá kamera poriadne nezachytí, ako má krásnu hnedú farbu. Možno toto slniečko trošilinka tak ako keby zosvetľuje, ale pritom má naozaj takú krásnu čokoládovú farbu. Takú peknú. No a čo budeme na ňu potrebovať je necelých 8 klbiek takýchto lún s návinom 50 g 80 metrov, k tomu 8 ihlice a niečo zostalo z toho 8. klbka. Každopádne, ak budete robiť menej husto tie strapce, povedzme na každý druhý, tak samozrejme budete potrebovať menej klbiek. Ja som ich úmyselne nechala, hovorím takto na husto, lebo pozrite, ako to úžasne vyzerá. Je naozaj taký húňatý vzhľad to má, takže a samozrejme ešte o to teplejší. A vám to celú šatku predĺží. Z tých necelých 8 klbiek šatka vyjde na rozpätie 210 cm, čo je úžasné, 2,10 m, a stredová šírka tuto po línii tohto krásneho hladkého očka je až 90 cm. Pozor, bez týchto strapcov. Tie majú ešte cirka 13 až 15 cm dĺžku, takže dokonca až, dalo by sa povedať, 115. Má potom stredovú šírku tá šatka spolu s tými strapcami. Takže naozaj úžasná, veľká hrejva. A už si len poďme ukázať, ako si ju urobiť. Ja pre účely tohto videjka použijem takúto svetlejšiu farbu. Ono je to takýto zvláštny, taký fialovo-melanžový melír, ako môžete vidieť, taká s takými miernymi ružovými a modrými odtieňmi. Konkrétne táto je 57 farba, keby ste ju chceli si vyskúšať. Úmyselne som spravila kontrastnú, keďže túto krásnu čokoládovú, vidíte, keď som stlmila trošku svetlo, tak už vidíme, aká nádherná čokoládová farba to je. Takže na kontrast k tejto čokoládovej, aby sme videli, že zo svetlej farby, ako vyzerá vzor, plus to lepšie ukáže na tých očkách 8 ihlice. Ako som ja už zvyknutá, vy si samozrejme prispôsobte veľkosť ihlíc a vašemu spôsobu štrikovania, lebo ja štrikujem voľne, takže mne stačia 8 ihlice. Ak zaťahujete, tak budete potrebovať na tú lúnu väčšie. No a nahodíme si klasickým spôsobom 5 očiek, tak aby sme si nechali nejakú tú nitku na zapracovanie. Samozrejme, ja si nechávam vždy dlhšiu, lebo s tou lúnou to je tak ako so spriadanou vlnou, že keď ju trošilinka potiahnete, tak sa samozrejme môže rozchádzať. Treba dávať na to pozor, takže neťahať tie očká, áno? No a keď máme 5 očiek nahodených na ihlici, tak si ich hneď aj uštrikujeme hladko. 1, 2, 3, 4 a aj 5. očko hladko. Z tohto budeme vychádzať pre náš vzor a samozrejme je to rozširovanie. A to následovným spôsobom.
teraz si pridáme po každom očku. Ešte budeme potrebovať značkovače, to som vám zabudla povedať, ale k tomu hneď a zaraz dojdeme. Toto si tu takto upravím, to očko, aby mi tu pekne sadlo. Vidíte, to sa dá takto zatiahnuť. A teraz ideme na to. Takže jedno očko hladko a budeme pridávať tým spôsobom, ako sme v Novej Olívii pridávali, že budeme takýmto skrútaným, nahadzovaným spôsobom si pridávať jedno očko. A uštrikujem jedno a opäť pridám jedno. Spravím si slúčku, áno. Čiže takto si spravím slúčku, aby mi tu... Tak, aby ste to videli, áno. To už keď si na to zvyknete, takto očko, ktoré si navlečiem na tú ihlicu. A opäť jedno očko hladko a opäť jedno očko pridám. A opäť jedno očko hladko a ešte stále musím jedno očko pridať, pretože sme potrebovali rozšíriť o tie 4 očká. No a toto posledné neupletiem, potom mi tu vlastne bude krásny takýto slzičkový vzor vychádzať na okraji. Ak ste učené alebo naučené, že vám viacej vyhovuje upliestok, okrajové očko kľudne môžete aj tak. Nie je s tým problém. A idem si preznačkovať, a hneď budeme pokračovať. Na veľké ihlice potrebujete veľké značkovače. Tak. S tými si označíme samozrejme toto stredové očko, pretože toto stredové očko, ako môžete vidieť po celej línii šatky, budeme štrikovať rovnako, z lícovej strany hladko a z rubovej obrátene. Takže si ho potrebujeme určiť 2, 4 a toto je 5, potiaľ to môžem ísť. Všetky očká upletiem hladko až na to stredové, lebo robíme vlastne túto líniu týchto vystúpených aj tuto na začiatku. Týchto vystúpených, vrúbkovaných čiaročiek. Takže 4 hladko. Tu mám 5, 1, 2, 3, 4 mi zostávajú, takže je to v poriadku. Označím si spredu aj zozadu to stredové očko a toto, keďže sme na hrubovej strane, upletiem obrátene. Vložím si druhý značkovač, to mi bude definovať celú túto líniu z oboch strán. A ostatné očka upletiem hladko, až na to posledné očko. Ako ste si už mohli u mňa zvyknúť, dám nitku pred prácu a snímem. Toto isté zopakujeme a už budeme rozširovať. Sú dva spôsoby. Buď budete pokračovať v tom rozširovaní týmto spôsobom, ako som vám ukázala, tým prihadzovaním s tou slúčkou, alebo môžete zvoliť tento spôsob. Troška budú potom vlastne tie očka také plnšie aj tu pri strede a aj na okraji. Takže prvé očko je hladké a môžeme teraz spraviť takú vec, že rozpletieme toto z prednej nitky hladko a zo zadnej nitky hladko a tým pádom vlastne som pridala ja plus jedno očko. Ostatné očka všetky upletieme hladko až po stredový značkovač a pred ním spravím takú vec, že túto nitku, čo mi vlastne spája tie očka, dám týmto spôsobom hore na ľavú ihlicu, ako keby s tým otvorom, ale práve že tým, že ju takto spredu upletiem hladko, ono to je trošku zatiahnuté, takže si to musím povoliť. Takže keď ju upletiem takto, hop, spredu hladko, to vám bude iba pri tomto prvom robiť problém, tak vlastne to očko takto zvrtnem a sa mi tu spraví vlastne tá výplň, čiže nezostane tam tá dierka. Takže sme si pridali. Musím pridávať pri okraji, pri strede, z druhej strany pri strede a aj pri tom ľavom okraji. Stredové očko hladko, presuniem si druhý značkovač a tu pridávam následovne nie takto, ale opačne. Ihlicu podberiem a potom za zadnú nitku upletiem to očko. A tiež ho mám vlastne tak zvrtnuté, čiže jedno je zvrtnuté do tejto pravej strany a druhé do ľavej strany. A tak sa mi vlastne pekne
tu táto línia tohto hladkého očka vlastne vpredu, v strede, takýmto spôsobom ukazuje krásne a vystupuje mi na vlastne z tej celej šatky. No a opäť všetky očká vlastne upletiem hladko až po to posledné očko, ktoré nie po posledné, po predposledné, pretože predposledné musíme opäť rozpliecť. A to môžeme rozpliecť rovnakým spôsobom. Spredu hladko, zozadu hladko, ako sme vlastne pridávali na začiatku. No a to posledné si snímeme. Čiže pridávame na lícovej strane a vždy 4 očká v tom lícovom riadku spôsobom takým druhé a predposledné rozpletáme a pri stredovom očku pridávame vlastne z tej prelínajúcej sa nitky jedno očko hore si pripletieme. No a ešte keďže stále robíme túto líniu prúžkou, tak budú všetky očká hladko až na to stredové pletené, tak si to poďme ukázať. Všetky očká pletieme hladko až na to stredové. Značkovač ma upozorní, že potrebujem spraviť zmenu. To upletieme obrátko. Ak ste šikovné a zdatné v štrikovaní, nepotrebujete značkovače, nie je to problém. Ja si ich tam nechávam napriek tomu, že už 30 rokov alebo možno aj viac pletiem, lebo ak náhodou, že počúvam niečo, či rádio, alebo nejakú hru, alebo knihu audio, tak je lepšie, keď ma ten značkovač upozorní, ak by mi pozornosť sa sústredila niekde viac. Lebo tie, čo už vieme pliesť, ako sa hovorí, poslepiačky, tak je fajn, že nás toto upozorní, že pozor, tu je nejaká zmena. Takže musíme dávať na to pozor. No a teraz sme si spravili vlastne tento základ pre našu šatku a ideme tvoriť tieto hladké vzory pomedzi tie vrúbkované. No tie budú jednoduché, pretože riadok je rovnaký, lícový, a tak v týchto vrúbkovaných častiach, ako aj v týchto hladkých. Takže hladko a toto rozpletáme z prednej nitky a zo zadnej nitky urobíme z jedného očka 2. Následne všetky očka upletieme hladko až po stredový značkovač alebo stredové očko. Tuto si opäť týmto spôsobom vytiahnem nitku a takto spredu ju upletiem a pridám si jedno očko. Stredové očko na lícovej strane hladko. Presuniem druhý značkovač a tu pridám očko opačným spôsobom. Nitku dám opačne na ihlicu a upletiem zo zadnej strany. Takže všetky očka opäť až po to predposledné a predposledné opäť rozpletám. Spredu hladko a zo zadu hladko. Nitku dopredu a posledné očko len snímem. Rubový riadok sa nám tu samozrejme líši, pretože bude malá zmena. Prvé očko si upletieme hladko, aby sme zachovali túto krásnu líniu. Vidíte to? Týchto slzičiek tu. A ostatné očká upletieme všetky obrátko až po to posledné. Čiže toto bude jednoduchšie nasledovanie. Tu nenastáva tá zmena, že iné očko je stredové ako tie ostatné. Takže tieto očká upletieme všetky hladko. Naozaj ten vzor je jednoduchý, nič komplikované to nie je. U mňa ste si mohli zvyknúť, že ja mám rada tieto jednoduché vzory, ktoré nám vytvoria naozaj v konečnom dôsledku úžasný výsledok. Ako sa hovorí, v jednoduchosti je krása. A pomerne aj viacej človek pri tom zrelaxuje ako pri tých vzoroch, kde treba dávať pozor, že stále sa nám tie očká menia. Takže v jednoduchosti je krása a preto postupujeme ďalej. No a máme tu prvý riadok z týchto 5 riadkov, ktoré ideme robiť vlastne týmto spôsobom. To znamená, že
z lícovej strany hladkoučka, z rubovej obrátene, tak ako sme si to teraz ukázali. Ešte si spravíme ďalšie 3 riadky v tom 5., lebo tu už máme prvú, čiže plus 3 je 4 a v 5. bude zmena, že tam sa nám to vlastne preklápa potom ten vzor, takže stretneme sa v tom 5. riadku a dovtedy si pozastavte videjko a dorobte si prácu. No. A keď máme urobených týchto 5 riadkov, ja už som spravila aj ten 5. riadok. Spôsob, ako budeme vedieť odpočítavať, je veľmi jednoduchý. Pozrite sa práve tým pridávaním 1, 2, 3, 4 a tu je 5. Vieme, že koľko riadkov sme vlastne spravili. Nie je potrebné používať nejaké špeciálne počítadla, ale keď tak kľudne môžete, absolútne v tom nie je problém. Aj použiť počítadlo po 5 riadkoch v tejto sekcii tohto hladkého vzoru, to je z tohto prvého, kde robíme 5 riadkov. Následuje samozrejme z lícovej strany riadok s hladkými očkami, aby sme si spravili toto vrúbkovanie. A potom ešte ďalšie 2. Takže teraz už si vysvetlíme, alebo teda ukážeme len tento riadok. Ja som si to pretočila. Nech mi to neťahá nitku. Tak, dobre. No a prvé očko hladko, no a všetky ostatné až na to stredové tiež hladko. Tieto riadky vám pôjdu veľmi rýchlo, samozrejme, lebo neviem ako vy, mne sa určite rýchlejšie pletie hladko. Preto aj rada používam takéto zmeny do toho vzoru, pretože to tak alebo teda zrýchli celú prácu. A je to dobrý pocit, keď zrazu viete, že už máte 6 riadkov a nie sa trápime ešte s tým jedným. Lebo čím už tie očka viacej pribúdajú v tom riadku, tak samozrejme to obrátko sa dlhšie tvorí. Nezabudnime na stredové očko, ktoré obrátene musíme upiecť a všetky ostatné očka až na to posledné pletieme tiež hladko. No a následne pokračujeme ešte 2 takýmito riadkami z lícovej aj z rubovej rady hladko, až na túto výnimku, že áno. To stredové očko, čo sme si povedali hneď na začiatku, že to je výnimka, to očko pletieme v každom jednom riadku z lícovej hladko a z rubovej obrátko. Posledné očko len snímem. No a už sa mi tu vytvára táto krásna línia týchto vrúbkov a systém je následovný. Po 5 riadkoch hladkých, teda v 5. meníme vzor, z rubovej už ideme robiť hladko a pridáme ešte ďalšie 2 riadky, tak aby sa mi takto na lícovej strane ukázali 3 vrúbky. Následne ide sekcia 7 riadkov, čiže 6 hladkých z lícovej a z rubovej obrátených očiek. V 7. riadku meníme vzor, v lícovej budeme robiť hladko a v rubovej už ale tiež hladko a tým pádom vytvárať túto časť. A táto sekcia 5 riadkov hladko, 3 vrúbkových, 7 hladko a 3 vrúbkových línií sa nám vlastne opakuje po celej tej šatke. A keby som to mala napočítať, tak je 5, 7, 5, 7, 5, 7 a potom 7. Potom teda 3. opakovaní tých 7 riadkov uzatvárame vlastne spôsobom šatku, že si upletieme tie 3 vrúbkové riadky, dokončíme ich a na lícovej strane si tým klasickým spôsobom, ako si zvyknete uzatvárať pletené vzory, respektíve vám môžem ukázať, ako to robím ja, že si jedno očko upletiem, druhé očko upletiem a toto prvé pretiahnem cez to ďalšie a takto postupujem vlastne následovne. Osvedčilo sa mi to viacej ako tento systém, že 2 splietam a prikladám, lebo tu som musela vyrovnávať tie očká. Takto vlastne si zachovávam tú líniu toho pletenia a tie očká sa nenaťahujú. Takže takýmto spôsobom si vlastne po tých 3 vrúbkových riadkoch, po tej sekcii tých, ako môžete vidieť, túto 7 a ukončujeme. Následne už potom vlastne budeme pripájať len
strápce. No a tie, ako si robíme, vám dám link na staršie video, lebo systém už, kto robil strápce vie, alebo kto robil aj moju šatku, niektorú vie. Dám vám tam link iba, nebudem toto video viacej naťahovať, pretože je kopec videí aj tuto na YouTube a hovorím aj v mojich starších videách, takže strapce si už vieme urobiť. Odporúčam samozrejme vždy začať tu v strede, čiže do stredového tohto očka si urobiť prvý strapec. Ja som ich robila z 2-30 cm dlhých odstrižkov. Obidva musia mať po 30 cm a následne vlastne vám vytvoria takýto strapec so 4 nitkami. A do každého jedného očka, ako môžete vidieť, túto to ono potom takto naberie takúto líniu. Urobíme strapec, vtedy je to takéto krásne huňaté, husté, že to vlastne ešte zvýrazní naozaj tú mohutnosť tej šatky a tú hrejivosť, to také, že zachuchlem sa do nej a bude mi teplúčko, keď ju budem mať na sebe. Určite si takú urobte. Teším sa na vaše fotografie, či už v skupine na Facebooku Martina Supová Design, kde ma nájdete, kde sa ma môžete opýtať aj na akékoľvek otázky súvisiace s mojimi vzormi. No a kto chce súťažiť, tak šup, podmienky na olympiádu nájdete tiež v popise videa. Teším sa na vaše výtvory, z akýchkoľvek materiálov sa môžete pochváliť na sociálnych sieťach a keď označíte hashtag Martina Supová Design alebo Colorful Made Shop, tak si vás určite niekde nájdem a budem rada vidieť, že ste spracovali niektorý z mojich vzorov, že sa vám páčil a že ste si ho vytvorili. Všetko dobré vám prajem v novom roku. Nech sa vám darí, nech sme zdraví, nech máme dostatok vlny na pletenie, aby sme vedeli tvoriť takéto krásne veci, alebo aj hociaké iné, či už pletené alebo hačkované. No a nech sme ešte aj šťastní a v kruhu svojich milovaných a najbližších nech máme aj dostatok času na všetko, čo máme radi. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa v niektorom ďalšom videu. Dovidenia a do počutia.